Ak ste zamestnanec alebo zamestnankyňa sociálneho odboru, zbystrite pozornosť. Toto video je pre vás. Pozrime sa na základný prehľad, ktorý vám pomôže zorientovať sa v spleti rôznych služieb pre cudzincov, ktorí ich potrebujú. V zmysle zákona o sociálnych službách môžu byť príjmateľmi sociálnych služieb takmer všetci cudzinci s oprávneným pobytom na území Slovenskej republiky. Výnimku tvoria dve najzraniteľnejšie skupiny, a to cudzinci s tolerovaným pobytom a žiadatelia o azyl. Je dobré pamätať na to, že sociálne služby by mali obce poskytovať aj cudzincom s prechodným pobytom, nielen s trvalým pobytom na ich území. Rizikom pre cudzincov je, že využitie niektorých sociálnych služieb je v rozpore s ich podmienkami udeleného pobytu. Ak by tieto podmienky neboli splnené, cudzinecká polícia ich pobyt zruší. Týka sa to napríklad účelu pobytu finančného zabezpečenia, zabezpečenia ubytovania či spoločného ubytovania v prípade zlúčenia rodiny. Polícia je ale povinná preskúmať, či by dôsledky zrušenia pobytu neboli neprimerané s ohľadom na súkromný a rodinný život cudzinca. Niektoré sociálne služby môžu cudzinci využívať bez obavy zrušenia ich pobytu. Ak je však nutné umiestniť cudzinca v pobytovom zariadení sociálnych služieb, môže to byť dôvodom pre zrušenie pobytu na Slovensku.